kúpil som si nový biznis v GTAčku. Dneska ho ideme odskúšať, ideme spraviť 3 akéby mini heisty, ideme si na to spraviť recenziu, či sa nám to oplatí, neoplatí. A takisto som tu s Daliborom. Čaute ľudia. Bežte mu dať odber a my už ideme začať. Vlastne nemáme už na čo čakať. Chcel by som sa vám poďakovať za support a za všetko možné. Dneska ideme robiť 3 takéto mini heisty, ako už som to vravel. A bez dlhšieho zdržovania ideme na to. Vlastne, no ja som ešte nerobil, toto ako nie je nový biznis hre, je to pre mňa nový biznis, ktorý som nikdy nevlastnil a chcel som ho už dlhšie odskúšať, ale nikdy sa mi tak nezalúbil. Ale keď už som začal s tým YouTubeom, no tak som si povedal, že why not, že to idem odskúšať. Mohli by ste mi v komentároch more ohodnotiť Virtu, alebo napísať, že akú hru si mám zahrať ďalšiu. More nástup. Všetko treba raz otestovať, takže... Presne tak. Vždycky je správny čas. Nikdy nie je neskoro. Presne tak. My už sa vidíme na tom Elysian Islande. More, pozor, nech ťa neuvidia. Ja to chcem robiť potichu, lebo vždycky je všetko lepšie potichu než nahlas. Možno je to ťažšie, ale je to jednak zaujímavejšie a jednak sa mi to tak viacej páči potom. Ukáž, kam to máme ísť. A potom to sa máme. Ukáž. Jaká animácia, normálne s tým sa posnažili kúsok. Kámo, že by sa GTAčko s niečím konečne posnažilo, s nejakou animáciou, aspoň menšou. No. A keď už vám Palko povedal, prišli sme k tej lodi, takže... Pozor, ideme potichu. Dobre, poď najprv na kraj. Poď tu na. OK, idem. Poď. Zabij to tých dole. Ja zabijem toho hore. Si ready? Ale musíš mi... Počkaj, zabijeme najprv toho hore. A potom tých do... Pri najhoršom sa to alertne, dávaj. Dobre, vybavené, dobrá. Poď. Čo sa stalo? More. To čo má byť? Ako, čo sa alertlo? Však všetko sme... Aha, tam bol za ním asi cápek. Za tým hore. To som nevidel toho, no nevadí. Nevadí. Poď, ja idem tu na dolom. Kamo, nie, helikopteru nie. More, to nie. Toto bude teraz 100-krát ťažšie podľa mňa. No nie, len podľa mňa asi 100-krát. More, díky Dalibor, díky. More, čo sa kryješ, More, tu musíš nabehnúť, že ja Hasta la vista, baby. To ten dostal. No, a tam je hore. Dead. Dobre, už sme tu za chvíľku. More, zdochni, neotravuj. Bridge je vlastne hore. No tak poď potom po týchto schodoch, hej. A kde máme ísť proste? Tu na. Tu sú dvere. Dole musíš ísť. Take out the Kriminál. Pozeraj, Dalibor, to takto musíš na... Kde je moja pištolka? Dalibor, nemáš moju pištolku? Mne sa stratila môj optimizor. More. Nie. Mne sa stratila pištolka. Dalibor, pozri sa, či ju nemáš v týchto. Pozri sa, či ju nemáš v pištolkách. Nemám. V pištolkách zaskroluj, či ju tam nemáš. Nemám, pozeral som. Skúsim ísť von. Á, dobre, ale ty ju nemôžeš iba používať v budovách. No accessni to, ty máš iba access teraz. Aha, čo môžem zapnúť? Friendly fire. Ale nie som zasral. Ukáž. Ideme otvoriť tie kontajnery a ideme pozrieť, či tam je to, čo potrebujeme. Mám ho. Ok.
Ale toto je, teraz mám dosť slabé tie auta. Atačo flare. Atačne tam. Vieš? Čiak. Vieš? Hej. Tak keď je To celá flare- misia, no tak toto je easy. Ja berem Helinu. Brať Helinu. Zoberme si každý vlastnú, Dalibor. No tak potom vyčkaj. Teraz ho budeme obraňovať podľa mňa tú Helinu. To bude dobré. Ono na tú kúsok nevie prístať. To kúsok ničí. Dobre, musíme ho protektnúť. Jak som si myslel. Lepšie by to bolo, kebyže každý má svoje tie Heliny a také, čo vlastníme, ale... Nestrieľaj po ňom, ty kus retarda! Hej, Dalibor. Do piči. Do piči. Ty frajer. Do piči. Čo teraz? To sme piči. Čakaj, ja si zavolám Sparrow. Mám Sparrowa. Poď rýchlo, Dalibor. Do piči. More, ja som na teba narazil, bo som ťa chcel zabiť. Som zabil aj seba. Kurva, nie. Ja som skoro utopil aj toho ďalšieho Sparrowa. Bože, ja som kus retarda naozaj. Ale ty prečo si do ňoho začal strieľať? Si normálny? Že si mu to Hej, a ubere. preto si po ňom 2 rakety vystrelil, nie? Však lebo jednu som sa netrafil. Trafy. More, ty si gaďopes. Počkaj, ja skúsim na ňo pristať. Nerob ty kus retarda, hovníval. Ty debil. More, nerob, naozaj to zase dopadne tak jak predtým. No a? Jak no a? Ako ja si zavolám stíhačku, ale kamo, kde sa spavne, to už je otázka. Takže toto by bola prvá Ale more. Ja už som to chcel Ale ja chcem ukončiť. superovať tú mambu. No tak to môžeš ísť pekne krásne do ríti. Alebo dobre. Ale máš 30 sekúnd na to sa tu dostať. Dobre, 30, 29, 20... neviem si dať v ríti, to už ja zoberiem. Nie. No som tak si ale ja teraz ti za to našla. nemôžem, že ty si dáte v ríti. Nie. A ideš Ale ešte na choď mi druhú aspoň na stranu. A už je tu tá mamba. Kam to mám doniesť? Do Slavič Jardu, okej. Či, mor, to driftuje jak svinia. A však vedľa dva to zatáča, tak si čo hotoríš? No však, to znamená, že to je driftovacie auto. Čo, že to nezatáča, hej? Hej. Tak dobre. Práve že driftovacie musí zatáčať viacej než ty. Takže my už sme tu pri ďalšom tomuto hejste, mini hejste. Teraz je to Dagon Robbery, neviem, proste je to nejaká niečo s nejakým basketbalom, lebo tam som mal kradnúť pri setupoch nejaký príves alebo dačo také. Môžete vidieť, že tu mám ich oblek. Dalibor, nasadaj. Gežo poroslanina. No, Gežo poroslanina, nasadaj. Ideme rýchlo. no Los Angeles Lakers hrá, hej. Takže... Dobre, takže my už sa vidíme tam. No, takže my už sme tu pri tom veľkom kamiane, s ktorým keď som robil setup, no tak ma išlo džubnúť, lebo kamo, toto je najhorší kamión. Ten príves sa stále odpája, akože neustále. A ešte keď stále po tebe NPCčka more, bumba jaš more po tebe idú. Také klipy by som uložil.
Doslova ma tam nasledovalo NPCčko z druhého pruhu. Keď som išiel vo svojom. My sme tu. A to je nejaký guard, no dávaj ďalej bordel. Ale počkaj na mňa, že tam pojeme spolu. No poď, Gaďo Puroslanina. Gaďo Puroslanina. More naraz, Gaďo. No dávaj. No, tu sme ty mŕtka. Tu, more. Máme ísť dole. Ideme dole. Toto je veľmi zaujímavé, ideme dole. OK, máme hacknúť, nie, však máme to ten VIP pas. Kámo, ale toto tu je. Mohli by ste zatiaľ dať like, odber a napísať do komentárov, jakú hru si mám zahrať ďalšiu. Kým sa mi toto tu načítava. A ja som to videl, túto misiu jednu na YouTube sa mi zdá. Ale asi viem, čo tu máme robiť. Kaž. More. A to tak toto nebolo to. A... Kamo, koľko tu je? Ja už som ich tu zabil minimálne 8. Dobra, easy. Poď. A toto bolo easy, ono to vyzeralo dosť scary, ale bolo to easy. Teraz tu máme s kudronom. Jej, to stalo eskopes. Kaž sa. Ale to není basketbal, ty čo si ma odžubával? A však, jak basketbal? Čo ja som povedal, že to iba to ten track je basketbal. Neser ma. Kde je? Moredze, kde si ho tu našiel? Také zelené. Kde je? Toto, hento, zelená, hej, mi chceš povedať? No, čo sa vybúralo? Podľa mňa. Fakt? To neverím, že to je to zelené. Debilina nejaká. Podľa mňa to není to zelené, lebo na obrázku to vyzeralo ináč. Cashfly Battle. A jak vyzeral ten obrázok? A tu sú vzadu asi. Mám ich. Tu sú vzadu nejaké. A tu je dron pritom. A to bolo Vidíš tam naše. vzadu. Jaj, to ne. Poď sem. To úplne My máme ináč. dron? No si predstav, to není vzadu, to je na dráhe. A je to úplne také auto, čo to nevyzerá jak na obrázku, ale dobre. Pochopím. Bohužiaľ. Čo iné mi zostáva. To... Však more dostalo IMPčko, tak má neser. No. Konečne. Ešte jedno ti dám, môžeš to exitnúť. Dávaj. Ja som vyšiel s tým kamionom. To fakt? To neverím, že ti to dovolilo. Ja som To s tým neverím, že ti to... More, ale kríma. No počkaj, však už idem. A More, musíš oni- spomaliť trošku. Kamo, oni idú rýchlo, aké by im trebalo srať, more. More, chceš ich zraziť, alebo mňa? Teba aj ich. Dalibor, ty si retard. Nabúral som, lebo som to počul. Aha, mali sme over 15 headshots. All challenges completed. No, stále lepšie ako pred minulým. Pred minulým. A ja teraz spravím iba jednu ľahkú vec a to je, že sell. A toto by bolo naše druhé auto, takže to nám pripočítava k počtu, koľko som zatiaľ zarobil. Tu ho teraz vidíte na... Takže, čaute ľudia, dneska vás vítam môjho nového videa. Spolu. More, ale však to je pokračovanie. Gaďo Pevo. Aha. No takže my už sme tu pri ďalšom heste, a.k.a. McTony Rubery. Toto je, čo som videl,
tak toto by mala byť dosť ťažká Rubery, alebo minimálne to ten youtuber ju fest nemal rád. A uvidíme, kam máme ísť a my už sa vidíme na tom mieste. No hovor. YouTuberi nemajú veľa vecí radi, takže... No aj keď, ale podľa mňa, hej. Ale však aj ja nemám plné veci rád v GTAčku, keď sa to naťahuje. My už sa vidíme v paletokov. Takže my už sme tu na tej palube, išli sme vlastne z dole, takže uvidíme, čo tu má, čo sa tu deje. Podľa mňa tu bude veľa ozbrojených gačopeleskov a ja už tu rovno vidím to auto. Počkaj, nemaj ešte zbraň, nestrieľaj. Počkaj. A Deluxo, to reálne dobre. No, oni o nás nevedia. Nestrieľaj ani po nich. My máme... akože tu ani do nich nenarážaj, my máme ako keby, počkaj, dobre, my máme ako keby ich uniformu, takže oni si myslia, že sme jedni z nich. Počkaj, ja už ich otváram. Torčov. Podľa mňa stačí jedny, netreba obidve. Water spread, door keep closed. Čo to tu je? Čau Jožo. Ja, počkaj, my už musíme strieľať. Počkaj. Tak. Nie, nezabíjaj ho. Počkaj. Lebo my musíme... Počkaj, tak nestrieľaj ho. Nestrieľaj ich. Nestrieľaj ich. Skúsi ku tomu a tak takto. Musíme to takto. Asi. Alebo ja neviem. Počkaj. Čakaj. Mne to k tomuto nejde, lebo Čakaj. This all can be open from the other side. Čakaj. Dačo skúsim. Nestrieľaj, nevedia. No už vedia. Kamo, na čo si to pred nimi držal? Ale podľa mňa oni vedeli, jak som to zničil. Ale ja ináč neviem, jak to máš potom robiť. Iba do toho strieľaj. Kamo, zase jak predtým nesplníme žiadne achievementy. Počkaj, čo teraz máme robiť? Poď hore, to ide. Počkaj, ja toto tu rýchlo cutting torčov prerežem. Kamo, choďte už do ryti, ešte raz tu. Ja ho mám, on tu kempí. On tam kempí s machine gunom. On tam kempí s tým gulometom, či jak sa to volá, ten ľahký gulomet. Oj, bože, to je debil. Ja tam na ňo hodím 7C4, aj mi jedno. Nie je jedno, kamo. Ti vravím, to je strašný retard. Dobre, takže už sme našli aj kódy, zabili sme to Head of Security a teraz Dalibor musíš insertnúť tie control kódy, tak kde? Tebe píše kam? Tu na... A ja neviem, kde ty si. A musím ísť šoferovať. Počkaj, môžem ísť šoferovať, prosím, Dalibor. Prosím. No ja už som tam vošiel. More, ty si gačo pele slanina. No, my sa vidíme potom, jak to krešne na tú súž. Dobre, takže Dalibor už narazil. A kamo, teraz je tu cutscena? No, tá je celkom pekná. Hej, toto bola celkom cool cutscena. Dali si ňu prácu, Hej, aspoň dáčo. Stále lepšie ako nič. A ja viem, kde je to auto. Ono je dole. Ja viem tiež. Aha, on bude dole pri tom Toreadore, jak tam bolo skorej. Tam bude presne. Takže idú po nás aj policajti, teraz to povedal. Ide si? Ja som dole. No ale tamto auto není. No tu, kde som ja, tak tu je. Není. Je. Tak no. není. Kde ten... Kamo, ty kde si? Ja som tu strašne stratený. Tam jak ideš, keď máš sperovať, tak tam.
Aha, To je počkaj, takže školská víš, rola. jak som teraz ja. No jedno. No dávaj, ja ťa čakám, dávaj. Hej. More, ja som tu celý stratený v tej kosatke. Vieš? Hej. Toto tu šitné auto. Mega šitné. Ale ako, vytuniť by sa možno dalo, ale není to nejaký zázrak. Ukáž? Idú po nás aj policajti, takže ich budeme strácať. Jaj, more, to čo je? Skús zavolať Lestrovi. Čakaj ma. No, ja som zdechol. Nie, mňa to proste toto. Mňa to nespálno v tom aute. Tu som. Poď ku mne. Dostali? Dostali. Poď, ty musíš utiecť. Skúsim bribe, ale pochybujem. No, nejde to. Lester tiež nepôjde, bribe ide skorej. Vlastne bribe authorities je to, že po vás 2 minúty nepôjdu policajti, aj keď máte všetky hviezdičky alebo tak. A môžete zrobiť všetko, čo chcete, ale 2 minúty po vás nepôjdu policajti. Takže my teraz im ideme utiecť. Chod na kolajnice. Rýchlo. Tam ich strátiš. A vlastne keď s nimi pôjdeš do mesta, no tak tam je potom tunel, tam ich strátiš na 100%. Shit. No dobrá. Ja to mám To koľko ich tam bolo, tých policajtov pri tej ponorke? Tam bolo extrémne moc. Ja skúsim zabiť tie heliny, ale pochybujem, že sa mi to podarí. Ty bariať. Ja chcem mini SMGčko, lebo to je lepšie pre mňa. Radšej. No takže Dalibor už stratil konečne tých policajtov a teraz iba toto donesieme do Salvage Yaru a potom máme asi koniec. Asi, neviem, či tu ešte dačo bude. Čo chod zrovno, more, čo robíš? Aha. Počkaj. Už viem, more. No my sa vidíme, keď on tam príde a potom pôjdeme zase predať toto tu autíčko. No takže Dalibor to konečne, ale že konečne, asi 10 minút mu to trvalo. Konečne toto deliverol, lebo on je perfektný driver. A teraz ho ideme predať. A tak no. No takže ako vidíte, nič sme samozrejme nesplnili. Lebo neviem, proste sme to nesplnili. A ja teraz idem dať, že inspect. A takto mi prosím napíšte, prečo tu je salvage part. Prečo by si to niekto vybral, keď tu je proste za 205 000 a tu máš cel za 257 000. Prosím, niekto mi to vysvetlite. A tak no. Ja idem dať, že salvage parts, lebo 50 000 je mi jedno. A chcem odskúšať, či mi to dá potom nejak viacej peňazí, alebo tak niečo. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Dajte like, odber, koment, čo si mám zahrať ďalšie a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.